Čau maturant, máš strach? Nevadí, my ti pomôžeme. Ak ste si mysleli, že literatúra je nuda, tak to ste ešte nepočuli náš podcast. Čaute, pri dnešnom podcaste, ktorým vás bude sprevádzať Mariana Hradečná a Ondrej Kereši. Vítajte pri 9. epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka, formalitka. Dnes sa pozrieme na dramatické žánre. Predstavíme si jednoho z najvýznamnejších dramatikov všetkých čias, Williama Shakespearea, a bližšie sa pozrieme na jeho slávnu tragédiu Hamlet. Takže zostaňte s nami. Dobre, poďme na vec. Čo sú to vlastne dramatické žánre? Viem, že medzi základné žánre patrí komédia, tragédia a činohra. Znie to dosť vážne. Mám sa báť? Nemusíš sa báť, ale teraz bez srandy. Tragédia je najstarší dramatický žáner. Vznikol v antike, názov je odvodený z gréckeho slova tragoidia, čo znamená capí spev. Speváci boli pôvodne oblečení do kozích koží. Hlavný znak je boj jednotlivca alebo skupiny s nepriateľskými silami, ktoré sú silnejšie ako on. Preto ten boj prehráva. Má vážny dej a končí sa tragicky, zväčša smrťou hlavného hrdinu. Postavy, teda hlavní hrdinovia tragédií, sú vždy výrazné osobnosti, hrdé a presvedčené o svojej pravde, za ktorú sú ochotné umrieť. Za základ tragédie Aristoteles považoval dej, ktorý sa odohráva na jednom vymedzenom priestore, v priebehu jedného dňa a sústreďuje sa na jednu príhodu v živote hlavnej postavy, teda znak, jednota miesta, času a deja. Veľký rozmach zaznamenal tento žáner v období renesancie v Anglicku, Shakespearove tragédie. V slovenskej literatúre sa pokúsil o tragédiu Pavol Orsák Hviezdoslav, Herodes a Herodias napríklad. V medzivojnovom období boli najvýznamnejšími predstaviteľmi napríklad Ivan Stodola, Bačová žena a Julius Barč Ivan, matka, alebo Ivan Bukovčan, kým Kohút nezaspieva. Fú, no dobre. Po všetkej tejto tragédii si dáme niečo veselšie, lebo toto už začínalo byť emočne náročné. Je čas na žáner, kde ľudia konečne neumierajú každých 5 minút. Hovoríme teda o komédii, žánri, ktorého cieľom je pobaviť diváka. Názov je odvodený z gréckeho slova komódia, spev veselého sprievodu. Jeho podstatou je komickosť s cieľom vyvolať smiech u diváka. Autor prostredníctvom humoru, satíry a irónie poukazuje na nedostatky jednotlivca alebo spoločnosti. Konflikt je komický, lebo hlavný hrdina si buď určí nezmyselný a bezvýznamný cieľ, alebo si volí neprimerané prostriedky na jeho dosiahnutie. Rieši sa smiechom, všeobecným zmierením, víťazstvom lepšieho alebo šikovnejšieho a prehrou hlupákov. Využíva slovný a situačný humor s cieľom vyvolať smiech, ktorý vyvoláva nedostatky a slabosti človeka. Aj ich nejako rozlišujeme? Áno, rozlišujeme. Komédiu delíme na charakterovú a situačnú. Charakterová poukazuje na nedostatky v charaktere a situačná humor vyplýva zo situácie. Komický hrdina má veľa nedostatkov a preto pôsobí smiešne. Je v nej zachytený reálny život, ktorý prevláda nad vznešenosťou a výnimočnosťou. Takže všetci prežijú, čo je celkom príjemná zmena. A teraz poďme na žáner, ktorý je tak trochu medzi tým. Áno, to je činohra. Je to taký stred medzi tragédiou a komédiou. Vyvíjala sa popri tragédii a komédii od 19. storočia. Zobrazuje závažné spoločenské konflikty a problémy, zaoberá sa i psychikou postav. Základom jej dramatického napätia bývajú rozpory medzi postavami, ktoré vyústiujú do zrážky, ale na rozdiel od tragédie nedochádza k situáciám, ktoré by museli končiť smrťou hlavného hrdinu.
závažný konflikt sa končí zmierlivo. Hrdinami sú bežní ľudia. Z našej literatúry je známa Tajovského divadelná hra Statky z metky. Ale počkaj, predtým, než sa úplne ponoríme do Shakespearea, mali by sme si povedať, kde sa vlastne jeho hry hrali. Bolo to v období, teda renesančné obdobie, bolo dobou veľkej slávy anglického divadla. Za vlády Alžbety I. zažilo Anglicko prechod k modernej spoločnosti. Podľa čoho vznikol aj názov Alžbetínske obdobie a Alžbetínske divadlo. Postupne sa stavali divadelné budovy za hradbami mesta, v Londýne vznikali spoločnosti profesionálnych hercov. Bohatí šľachtici a patróni držali nad nimi ochrannú ruku a financovali ich. Renesančná dráma preberala témy z antickej drámy a talianskych poviedok. Verejnosť to nevnímala ako plagiátorstvo, ale prijímala ich diela ako nové spracovanie obľúbenej témy. William Shakespeare preberal hry s cudzou tematikou, ale upravoval ich tak, aby zodpovedali alžbetínskej dobe. Napríklad v divadelnej hre v Hamletovi sa objavil motív incestu, ktorý úzko súvisí a bol viazaný na anglickú politiku v 16. storočí. Postavenie ženy v renesančnom Anglicku bolo veľmi zlé. Manželstvo vo vyšších vrstvách bolo otázkou dohody a kalkulácie. Rodiny často zasnubovali už malé dievčatá. Nové divadlá pôsobili ako okrúhle, mali však spravidla 14 alebo dokonca 20 uholníkový pôdorys, ako napríklad divadlo Globus, ktorého bol Shakespeare spolumajiteľom, a trojposchodové galérie s lavicami. Chudobnejší diváci stáli v aréne na prízemí. Hovoríme o Alžbetínskom divadle. Divadle z obdobia vlády kráľovnej Alžbety I. Dosť bolo literárnych žánrov a alžbetínskeho divadla. Kto bol ten Shakespeare, o ktorom všetci hovoria, ale nikto ho osobne nepozná? Bol to významný anglický spisovateľ a dramatik. Literárne obdobie je na rozhraní medzi humanizmom a renesanciou a barokom. Prvá polovica tvorby je renesančná, taká optimistická, písal komédie, a druhá polovica je baroková, nabitá tragikou a pocitmi márnosti a tragédie. Jazyk a štýl jeho drámy je nad štýlmi. Je realistický, vizionársky, nežný i surový. Texty hýria nádhernými básnickými obrazmi, hlbokými myšlienkami, ale i prostými piesňami. Vytvoril celú škálu postáv od vznešených kráľov až po šašov a zvrhlíkov. Zobrazoval pozemský život, kladné i záporné ľudské vlastnosti. Hrdinami sú silní jednotlivci, ktorí sa nevzdávajú svojich vznešených ideálov, hoci sa ich osud často končí tragicky. A čo je jeho tvorba? Priblíž nám ju. Množstvo Shakespearových hier sa všeobecne považuje za jedny z najlepších hier v anglickom jazyku a západnej literatúry. Písal najmä tragédie, historické hry, komédie a romance, ktoré boli preložené do takmer všetkých svetových jazykov. Takže takéto základné rozdelenie je historické hry, komédie a tragédie. Historické hry zobrazujú minulosť Anglicka za vlády skutočne existujúceho kráľa, ktorého meno tvorí titul hry. Napríklad Henrich VI, Richard III, kráľ Ján. Komédie často uvádzajú na scénu milencov, ktorí prekonávajú skúšky alebo menia svoju identitu, napríklad prestrojenie ženy za muža. V mnohých komédiách sú práve rodičia prekážkou, ktorú treba spoločnými silami prekonať. Najznámejšími komédiami sú napríklad Skrotenie čertice, Sen noci svetojánskej, Komédia omylov. Poslednú skupinu tvoria tragédie.
Väčšina tragédií má základ v historických textoch. Dôležitou inšpiráciou pre Shakespeara boli príbehy slávnych ľudí, ktorých v typickej schéme čaká na tyrana trest. A teraz sa pripravte. Ideme na príbeh, kde sa pokazí úplne všetko, čo sa pokaziť môže. Tak kde sa odohráva tento príbeh a aká je jeho kompozícia? Odohráva sa v Dánsku, konkrétne hrad Elsinor. Tragédia odráža krízové javy v Anglicku v 16. až 17. storočí i osobný smútok dramatika zo smrti svojho syna, ktorý sa volal Hamlet. Kompozícia má 5 dejstiev. Týmto členením sa Shakespeare priblížil k antickej tragédii, ale na rozdiel od nej nemá prológ a epilóg. Poďme si predstaviť postavy, alebo kto je kto v Hamletovi. Ústrednou postavou je Hamlet, vzdelaný dánsky princ. Jeho matka sa volá Gertrúda. Hamlet ju obviňuje zo slabosti po manželovej smrti, teda po smrti Hamletovho otca sa vydala za jeho brata Klaudia. Gertrúda nakoniec zomrie po vypití jedu, ktorý bol určený Hamletovi. Claudius, ako sme spomínali, Gertrúdin druhý manžel, dozvieme sa, že je bratovrah a intrigán, umiera prebodnutý Hamletom. Ďalšou postavou je Polonius, dvorný radca, otec Lárta a Ofélie, intrigán a prísny otec. Umiera Hamletovou rukou pri špehovaní. Laertes, Polóniov syn, mladý šľachtic s prvkami stredovekej morálky v charaktere. To znamená oko za oko, zub za zub. Je oddaný otcovi a sestre, umiera v súboji s Hamletom. Ofélia, citlivá, nežná a poslušná mladá žena, je dcérou Polónia. Úprimne zamilovaná do Hamleta. Po Hamletovom odmietnutí a smrti jej otca sa u nej prejaví psychický rozklad. Zošalela. Utopila sa, jej smrť je zahalená nejasnosťou, či išlo o nehodu alebo samovraždu. A teraz to najlepšie. Poďme na samotný dej, kde sa to celé začne komplikovať. Ide o tragický príbeh mladého dánskeho princa. Hamletova dilema, vykonať či nevykonať akt pomsty nad strýkom Klaudiom. Vraha, kráľa, byť či nebyť. Dej je založený na motíve vraždy a pomsty. Hamlet, ktorý chce potrestať otcovú smrť, na jednej strane trpí pocitom nespravodlivosti, na druhej strane váha, či je on ten pravý, kto môže napraviť krivdu a potrestať vraha. Neodváži sa zasiahnuť skôr, kým sa nepresvedčí, že jeho podozrenie je správne. Dej sa odohráva v Dánsku na zámku Elsinor, kde po smrti kráľa Hamleta vládne jeho brat Claudius. Princ Hamlet, syn starého kráľa, sa vracia zo štúdia vo Wittenbergu a zistí, že kráľom sa stal jeho strýko Claudius, ktorý zabil jeho otca a vzal si jeho matku za ženu. Hamlet je nešťastný. Jeho priateľ Horácio a stráže na zámku ho upozornia, že nad hradbách sa v noci zjavuje duch. Duch mŕtvého kráľa. Ten Hamletovi prezradí, že ho zavraždil Claudius a žiada Hamleta, aby vraždu pomstil. Hamlet uvažuje, či je svedectvo ducha vierohodné. Keď sa na dvore objaví skupina hercov, rozhodne sa, že Klaudiovi nastráži pascu. Herci podľa jeho pokynov zahrajú príbeh o zavraždení kráľa a zvedení kráľovnej. Claudius v príbehu uvidí svoj vlastný čin vraždy a preruší predstavenie. V záujme bezpečnosti krajiny pošle Hamleta do Anglicka, kde ho majú tajne zabiť.
Úklad sa však nepodarí a Hamlet sa vráti späť. Hamlet mal milú Oféliu, dcéru kráľovského radcu Polónia. Po predstavení hercov Hamlet omylom Polónia zabije, keď chcel tajne vypočuť jeho rozhovor s kráľovnou. Ofélia sa pometie a utopí. Pochovávajú ju práve v deň, keď sa Hamlet vracia do Dánska. Hamlet na cintoríne stretne hrobárov, ktorí pre ňu kopú hrob a potom podľa smutočného sprievodu zistí, že pochovávajú Oféliu. Ako to celé dopadne, keď Hamlet prichádza aj o svoju lásku? Kráľ Claudius chce princa Hamleta opäť dať zabiť. Využije pritom Larta, brata Ofélie. Claudius ho primel, aby vyzval Hamleta na súboj, pričom Laertes má otrávený meč. Pre smedného je navyše pripravené otrávené víno. Laertes Hamleta bodne, ale potom si nechtiac vymenia zbrane a Hamlet zasiahne Larta. Kráľovna Gertruda nevedomky vypije otrávené víno. Hamlet tesne pre smrťou zabije ešte Klaudia. Laertes predtým, než umrie, povie Hamletovi, ako ho Claudius chcel otráviť. Hamletov priateľ Horácio sa tiež chce zabiť, ale umierajúci Hamlet ho presvieča, aby žil a mohol rozpovedať jeho príbeh. A ešte niečo na záver. Shakespearov jazyk vystihujú nové slová. Mnohé Shakespearove nové slová odrážajú aktívny kontakt medzi angličtinou a inými živými jazykmi, ako aj anglickú záľubu v klasickom staroveku. Shakespeare z talianskeho slova bandito vytvoril anglické bandit alebo zbojník. Z mimik vytvoril slovo mimika a jedno z najdôležitejších slov pre ľudí pracujúcich dnes v akékoľvek oblasti manager alebo po slovensky povedané manažér. Priblížili sme si tiež osobnosť Williama Shakespearea a jeho tvorbu, ktorá ovplyvnila vývoj dramatického umenia. Osobitnú pozornosť sme venovali tragédii Hamlet, jej postavám, prostrediu a hlavným myšlienkam. Veríme, že vám táto epizóda pomohla lepšie pochopiť nielen samotné dielo, ale aj širší kontext dramatickej tvorby. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri ďalšej epizóde.